Dobrý deň, milí a vážení poslucháči a poslucháčky, ale aj diváci a diváčky. Politikár je tu opäť. Začneme asi tým, že vláda Eduarda Hegera dospela do svojho trpkého a podľa mnohých aj trápneho konca. A to by sme neboli my, keby sme to nechali len tak. A preto v štúdiu vítam stále horúcu novinku tohoto mesiaca, vyštudovaného sociológa, stand-up komika Maka. Zdravím všetkých. Neviem, či horúca novinka, taká, že vlažná. Taká, nie, si to len druhýkrát ešte stále si horúca taká novinka. Taká z mikrovlnky, vie, že horúca miska, studený obsah. No, a tak to spriemerujme si proste teplý, teplá novinka. Môže byť. A vlastne druhým hosťom je stará, ale známa a jaratva. Samotrnka, tiež stand-up komik, účastník našej relácie jokárskej sedmičky. Zároveň bude mať čoskoro, za dva týždne to vychádza, budeš mať svoj špeciál, ktorý bude nepochybne fabulózny. A Bude vzniknutý. Toho viem zaručiť. A tak teda, akože poprosím teda veľký potlesk pri obrazovkách. Aj tu si zatlieskajme obidvom našim hosťom. Inak tieto, myslím, že naše začiatky začnú byť rovnako strasti plne dlhé ako konce, ale nevadí. Máme čas. Tak ty si chceš niekedy aspoň niečo povedať, vieš? Inak to pravda. Toto je tvoj priestor. To je pravda, no. To je pravda. Ak máš niečo na srdci, povedz to teraz, alebo mlč navždy. Sa berieme? Tak, to teda... Vy mi traja. No ale keď už sme pri rozvode, keď už sme pri rozvode, lebo veď keď sa niekto berie, tak sa jej rozvedie, to je podľa mňa akože úplne, že vieš. Áno. Vieš čo, možno niektorí ľudia sú zobratí tak dlho, že zabudnú rozviesť, vieš. Potom alebo si povedia, že už na. No, že už čo. To je prokrastinácia, že proste oni odkladajú to rozviesť. Však na to bude čas, však po 40-tke, po 50-tke. Diamantová svadba je vlastne výsledok veľkej prokrastinácie. No. A to ma privádza práve k tej aktuálnej politickej situácii. Lebo tam tiež akože veľa ľuďom bolo jasné, že tá vláda skončí, len teda jej lídrovi nie. A v podstate kauza 48 hodín doslova rozhodlo o tom, že Edovej rozprávke o šťastnej vláde je koniec. Počkaj, pre účely tejto anekdoty považujeme za lídra Eda Hegera, hej? No, tak bol dočasne poverený premiér, potom čo bola vyslovená nedôvera. Ako nedá sa to inak. Ja som mala aj tu riekavku. Lebo líder mi teda k nemu veľmi nesedí. Je to trošku taký metúci pojem. Dobre, tak dočasne poverený predseda vlády, aby sme boli úplne korektní. A teda všetkým to bolo jasné, že to skončí, len teda jemu nie. A nakoniec teda za 48 hodín bolo vlastne po vláde. Uh-huh. No. Ja by som... Áno, pokračuj. Ja by som možno začala našou prvou dokrútkou, aby sme si tak akože zjemne zrekapitulovali, že čo boli také tie bezprostredné udalosti, ktoré k tomu koncu viedli, a potom môžeme elaborovať. Dobre. Jediné, ako môžem odčiniť svoje chyby, je snažiť sa priviesť Slovensko stabilne a v pokoji k demokratickým parlamentným voľbám. Chcem to urobiť ako premiér. Neviem si predstaviť, že by teraz nastúpila úradnícka vláda. S týmto posolstvom národu sa snažil Eduard Heger udržať svoju vládu. Jeho bývalý stranický šéf sa venoval samotnej kauze. Igor Matovič vyhlásil, že Heger o nej vedel už 2 týždne. Edo, pokazil si si to sám svojim nekonaním, tým, že si nechával problém vyhnívať. A keď sa Matovič dozvedel, že Káčer odchádza, doplnil, že on svojich dvoch ostávajúcich ministrov Milanovú a Mikulca nestiahne. Určite hnutie Olano nebude to, ktoré teraz zasadí poslednú ranu istoty vláde Eduarda Hegera. Druhý aktér Vlčanovej kauzy odstúpiť nemieni, pretože by tým napomohol ku koncu Hegerovej vlády, tvrdí. Tento podraz by som mu nechcel urobiť. Matovič aj Peter Pellegrini po dnešných udalostiach Sono odkázali prezidentke, aby sa vrátila domov. V tejto chvíli mala uprednostniť Slovensko pred tým, aby išla niekam, áno, aj na síce zaujímavú, lukratívnu návštevu na korunováciu kráľovnej. Ja
keď boli na Slovensku vážne problémy, som sa vždy a okamžite zo zahraničia vrátil domov. Robert Fico má na aktuálnu krízu svoj liek. Návrh na konanie parlamentných volieb nie 30. septembra, ale už 1. alebo 8. júla tohto roku. Predseda parlamentu Boris Kollár Ficovi odkazuje, že na to by pre potrebné lehoty na prípravu volieb bol potrebný stroj času. No. Ale to bolo informačne veľmi výživné. V prvom rade by som veľmi rád chcel vedieť, že aká kráľovná sa korunovala. To kto povedal? Matovič. Matovič povedal, že kráľovná sa korunuje. Karola III. Považuje za kráľovnú. Nie, nie, však, ale Kamila dostala titul... Kráľovná manželka. Kráľovná manželka. Queen consort. Queen consort, no, neviem, okay. To preložiť. Čiže technicky to bolo, áno. Akože dôležitejší bol ten Karol. Tak koľký? Trošku, áno, ale tak... Koľký Karol? Tretí. Tretí? A tí dvaja pred ním boli akí? No toho prvého sťali, ten druhý tiež nemal úplne nejakú... výživnú kariéru a teda on to teda nejakým spôsobom akože zvráti. Škoda, že si nezmenil meno. Tak jak pápež si mení meno, keď... Mohol si, ale lebo, nechcel. Lebo, no tak nie, ale však on nie je veľmi populárny, tento Charles, tak mohol akože započať novú kariéru tým, teda otvoriť novú kapitolu svojho života a pôsobenia tým, že by sa volal Pipin... Áno, tretí, napríklad. Alebo taký. Ono je ťažké dôverovať akékoľvek inštitúcii, ktorej šéfom je Karčí. Ako, z mojej strany. Ako... Áno. Ja som myslela, že Krajčí, ale ty si zostal teda... No, aj to historicky. Myslím si, že máme čo, dva príklady, kedy niečomu šéfoval Krajčí. A... Áno. Dokonca. Áno, počkaj, to bol HZDS ešte? Ešte dávno. No, to som ešte politiku nevnímal. To bol ten, čo zmaril referendum? Veru, že tak. To bol, áno, to bol káder. Áno. A potom samozrejme pokladík Marek Krajčí. Bol pokladík Heger? Nie. Pokladík Kvetinka bol Krajčí. Pokladík a Kvetinka bol Marek Krajčí so svojou manželkou. No, ja, myslel, viete, ja by som veci. Na to veľmi chcel zabudnúť, ale bohužiaľ môj mozog to uprednostnil pred mnohými, ja neviem... vedomostiami z matematiky zo strednej školy, že ako diskriminanci nepamätám, ale kto je pokladík a Kvetinka, bohužiaľ budem vedieť až do trpkého konca. Svojich dní. Svojich dní. Kýmže niekto neodvolá. Alebo neudrie niečím veľmi ťažkým po hlave. No, ale aby sme si len tak v krátkosti zopakovali kauzu dočasne povereného ministra Samuela Vlčana, tak vlastne išlo o to, že on dostal štátnu dotáciu od ministerstva životného prostredia, ktorému teda velil, už iba krátučko bude, Jan Budaj. Obidva boli nominanti OĽaNO. S tým, že Samuel Vlčan teda akože nie je priamo konateľom tej spoločnosti, tá firma je na ňo prepojená, on je jedným ako keby z vlastníkov. V krátkosti si hovorila, hej? Áno, ale ja to chcem vysvetliť. Vysvetľuj, ale... Však to je jednoduché. Vlčan, ktorý šefuje jednému ministerstvu, dostal malú domov od ministra, ktorý šefuje... Malú domov? Malá domov, to je vo futbale. Aha. Že keď je malá šanca vráť sa domov. A tomu sa hovorí, že prihraj náspäť. Tak, no, by ja volá domov, iný mohol. Ale teda išlo o... Lebo tá malá mi k tomu nesedela, lebo ono išlo o skoro 1,5 milióna eur, vieš, tak... Relatívne malá? No, tak... V porovnaní s čím s väčšnosťou? A ty máš krátku pamäť? Čo bol mýtny tender? Však to sme o jeden rád vyššie. Áno. Odrinuli vyššie. Ako občan tejto krajiny už nás ofajčili o podstatne väčšie množstva peňazí. Takže... Čiže oproti tým iným dôkladným pofajčeniam, toto je len taký preblav. No... Dobre, to nechávam bez komentára. Také jemné odsucnutie. Žužliš? Také up. Taká. Amis buš. No, vidím, že sme sa od závesu posunuli k úplne iným témam iným oslovným spojeniam. Čo tá Vlčanová firma robí? Odpad. A dostala dotáciu na to, aby ho robila viac, alebo aby ho robila menej? No, na recykláciu.
To je tá firma Recycling. To je ešte celkom akože slušná tá, nie? Že dobre, nie? Že takéto veci majú peniaze. Bolo to nezaslúžené, alebo bolo to len nevkusné? Vieš, že bolo to mne neetické, podľa mňa. Dobre, dobre, ale bokom odložme, že neetické. Tá firma regulérne robí veci a robí veci v zásade... Vieš čo, zachytila som aj také informácie, že v podstate sa dostala k nejakému akože zásadnejšiemu zisku týmto, ako to bolo v minulosti. Že predtým to nie... tak v odpadkoch sa prehrňali a teraz narazili na zlatú žilu. Je to tak? Áno. Dobre. Áno, môžeme to aj tak interpretovať, ale teda ten pad tej vlády, dočasne poverenej vlády Eduarda Hegera, v podstate zapričinilo to, že Samuel Vlčan namiesto toho, aby povedal, že teda vracie tú dotáciu, ale teda zostane viesť ten rezort, tak si vybral presne opačnú možnosť a to, že nechal rezort, že s tým, že keď nemôžu byť dotácie, tak ja nechcem tu byť. Čo je takmer charakterné. To je akože veľký skok dopredu v rámci slovenskej politickej scény, že on to videl ako dilemu vôbec. Že áno. Mám buď post, alebo peniaze. Vybral si peniaze, dobre. On tam vnímal to alebo. To je nové. Za Fica by sa takéto neudialo. Ten človek by mal aj peniaze, aj post. A tvrdili by, že všetko bolo v poriadku. Tu sa udiala že nová politická kultúra. Toto je naozaj že veľký skok dopredu. Že... Tiež sa z maličkosti, Natália. My nemôžeme mať veľké oči. Ale to nejde. Dobre, tak tebe sa to nepáči. Ani nám sa to nepáči, ale zase snažíme sa vidieť teda to striebolné vrúbenie okolo obláčka. Ja si myslím, že naozaj toto je prvá vec, čo vidím z programového vyhlásenia vlády, čo sa skutočne podarilo. Oni chceli proste väčšiu transparentnosť a menej korupcie, tak toto je presne to. Toto je síce akože korupcia, ale transparentná. Mne to stačí. Tebe dosť málo stačí, musím takto povedať. Žijem tu. Dobre, ešte toto sa udialo, je to nepekné, ale potom ešte čo? Minister Káčer povedal, že seru na vás do domu. To bol ten moment, to bolo to B, to, ešte toto A by sa možno dalo ustať. Ale ty si ma nenechal dokončiť, veď vydrž. No, ale to teda... sa nedalo vydržať, tak som ťa nenechal dokončiť. Ty to hrozne dôkladne vysvetľuješ. Lebo, ale tak čo keď diváci napríklad nevedia a diváci a divačky a posluchači a posluchačky, čo keď to nestíhali úplne až tak sledovať? Tak ich necháme v blaženej nevedomosti. Veď my by sme to boli rozvinuli. Áno. Nemusíš všetko povedať naraz ty. Stačí povedať, že jeden minister odišiel, lebo bol v podozrení z korupcie. Ale ja som sa chcela dostať k tomu vtipu, čomu? Ktorý dal Ondrej Dostal vo svojom statuse ešte k tejto téme, že Samuela Vlčana potom ako odišiel, že keby ste si mohli vybrať 1 000 000 eur alebo byť pol roka ministrom v odvolanej vláde, čo by ste si vybrali a prečo 1 000 000 eur? Víš? To je dobrý for, áno. Áno. No. Vieš, že k tomuto som sa... Na pomery Ondreja dostala veľmi dobre. Možno už vieš tiež, ako preferenčne v Starom meste a tak akože neúspel v týchto lokalitách, tak možno, že vieš, že vám sa chce pridať k silným rečiam. Napríklad. Ale on vždy mal zmysel pre humor. Ale to jeho najmenšia vada bola zmysel pre humor. A najväčšia? Nie úplne cit pre politiku možno, ale... Výborný odborník, ale ten ťah na bránu, teda ospravedlňujem sa Ondrejovi, ja ho mám rád. No, ale ako sme videli v úvode tej dokrutky, tak potom nasledoval vo štvrtok večer príhovor Eduarda Hegera, ktorý teda nebol úplne premiérsky, skôr by sa dal charakterizovať ako stranický, s tým, že v podstate aj tam zaútočil nejako na opozíciu, ale aj v podstate, podľa mňa nie úplne vedome, priznal všetky tie chyby, ktorých sa dopustil, čím v podstate povedal, že on nemôže byť ďalej premiérom, lebo už dopustil všetko to, čo sa nám tu dialo posledný rok, aj dva. Tak v podstate, vy sa na mňa zase tak pozeráte, že už buď ticho pre Boha, no a následne to teda Rastislav Káčer označil za babráctvo a povedal teda, že odchádza. Ja som počula také, že on už akože odchádzal tak 3 týždne a že už ani v demokratoch nie je, ale zatiaľ to nemám oficiálne potvrdené, to beriete ako klebetu. Ja som toto tiež počul, že túto informáciu, takže už sme dvaja, už sa môžem napísať. Ale myslím, že to počul od teba, takže není to úplne, že dva zdroje.
Aha, no, je to stále ten istý zdroj. Ja neviem, som to nepočul. Máš. Ty si to nepočul, tak teraz si to počul odo mňa. Inak samo mi hovoril takže, takú klevetu. Takže ty si to od nieka počula a on to od nieka počul. To sú dva zdroje. A takto funguje bulvár, drahý môj. A to my nerobíme. Nie, bulvár nepotrebuje zdroje, pozor. A to my nerobíme takýmto spôsobom, čiže čakáme na nejakú verifikáciu. Takže sa o tom ani nebudeme rozprávať, lebo to vlastne nie je potvrdené. No, tak. Ale isté, že budeme, veď my sa môžeme baviť o hypotetickej situácii. Aj sa snažiť ako predvídať ďalšie dianie, čo je zaujímavá disciplína v tejto krajine. A stáva sa zaujímavejšou. Tak a čo, teraz ideme predvídať, kam zaletí káčer? Káčer podľa mňa už nezaletí nikam. Ja by som mu prijal, že by... Akože prvýkrát káčer niekomu vypalil rybník. To je celkom ako... pekné. No. Ja pánu Káčerovi prajem ešte, aby nejaké pôsobenie, lebo mne sa hrozne páči diplomat, ktorý hovorí veci na plnú úbu. To je tiež príjemná zmena. To je naozaj, že prekvapenie krásne. Že on takto vie zavalašiť. A naozaj, akože to, podľa mňa to bol ten klinček Hegerovi do politickej rakvičky. Nehovorím o veľkej rakvičke, lebo to je malá kariérka, takže to malá rakvička. Inak on bol práve na služobnej ceste vo Florencii, keď poslal toto, že ty si ešte pracovne proste na výjazde a akože pošleš sken listu do prezidentského paláca, ktorým žiadaš. Status faxom? Nie, že ktorým žiadaš prezidentku. Aha. O to, aby... Áno. Čiže on písal z Florencie do Londýna? Nie, do prezidentskej kancelárie. Tak sa to robí. To zase prezidentka nemusí akože dostať do paprčky štýlom, že vieš, že znova. Tak je zasa si len do vlasov, chlapci. Sedí vo Westminster Abbey a že Čaputová, je tu niekto Čaputová, odkáčera, líst. No. Nechcete, aby som rozprával o tom, sú takéto tiché prestoje. Jaké tiché prestoje? No však, ale ja sa chcel Mateja nechať. Nie, dostaňme sa k tomu Edovi, ako si sypal popol na hlavu, čo mne príde ako znova taký veľmi zvláštny moment, lebo ako on sa postavil pred tie kamery a povedal, že áno, spravil som chyby a všetko som to pokazil, čo v prvom rade znova nie sme zvyknutí na toto a v druhom rade je to zlé, lebo my sme zistili, že on si je toho vedomý. Áno. V istom ohľade je toto horšie, áno. Áno, lebo vieš, je to v podstate taká radosť, keď si človek môže myslieť o vrcholovom politikovi, že je iba hlúpy. Ale teraz, keď vidíme, že on si je toho vedomý, tých chýb, tak to nie je práve hlúposť, to je vyčúranosť? Nie. Ja by som Hegera neobviňoval z vyčúranosti, ale on je jak taký ten nápadník nejakej slečny, čo ona ho stále odmieta a on vie, že pre ňu nie je dosť atraktívny, ale nemôže si pomôcť. On za ňou stále chodí. A toto je podľa mňa taký Hegerov prípad. Inak pozor, Hegerov, lebo prípad. Takto môj dedo vraj kedysi ulovil moju babku. Mhm. A prečo ja si na to mám dávať pozor? Na to si mala dávať pozor tvoja babka. Čo na to tvoja babka? A teraz si zober... názor na celú túto situáciu. Počkaj, Môže mať ešte názor? Je to povolené? Vieš čo, už nežije, ale ona to teda takto interpretovala, že vlastne si deda vzala, lebo by sa ľahšie zbavila červených vší ako jeho. Ale nakoniec akože som od iných som, že to bola akože teda veľká láska, že to len ako robila. Babka robila formu, vieš, akože robila drahoty. Červené vši sú metafora pre to... smer v tomto. Ale možno, že Heger, vieš, si tiež myslí, že my len ako... Že nás uženie, hej? A, že robíme len drahoty. Vieš, a tak on bol ten podomový predajca, on toľko dobiedza, až teda nakúpime. No, ale teda... Sype si popol na hlavu, napadla prezývka pre Hegera, mohol by byť popolvár. Akurát popolvárom to dobre dopadlo, tak neviem teraz, že jak to dopadne s Hegerom. Niečo som ešte chcel povedať k tomu Hegerovi. Že to, že si priznáš chybu, že vieš, že si to pokašľal a napriek tomu si v tom pocite, že jaké by to bolo tvoje sveté právo zotrvávať na tom poste, lebo ty to myslíš dobre, len sa stali chyby. To je jak Stalin bez toho vraždenia a bez tých čistiek. Ale proste tento mindset, že ja som tu. Veď ako by to bolo, keby som tu ja nebol? Inak.
Inak by to bolo. No a to uvidíme teraz. A ja sa to celkom teším. Toto som nečakal, že sa dozvie, že Heger je vlastne že Stalin light. Homeopatický Stalin. Áno, Stalin bez represí. Že akože nikomu sa nič zlého úplne nedeje, len proste neodíde. Ani neprichádza do úvahy. To je proste, taký Stalin, čo je v robote, že v piatok po obede a už nechce sa ničoho chytať. Ale vy viete čo, keď sa máme tak okrajovo dotknúť, tak vychádzam z toho, čo hovorili politológovia a komentátori, že prezidentka nemala tejto vláde ustupovať do toho levelu, ako im ustupovala. Že už keď začal Heger vtedy točiť o tej 76-ke, následne teda, že teda voľby budú až teda 30. septembra. Následne ešte ďalšie mnohé jeho pokusy o zotrvanie vo funkcii. A zároveň je to, že teda mala sa z toho Anglicka vrátiť a mala tú situáciu riešiť okamžite. Ale čo by vyriešila zasa? Jak riešiť okamžite? Však zavolala Odorovi, počuj, máš čas. A bolo... Máš čas na najbližších 5 mesiacov. Mám pre teba kšeftu do septembra. Pamätáš, jak som ti vtedy pomohla so sťahovaním, potrebujem teraz tú láskavosť naspäť. No, mňa tuto ale zaujíma, že kto má silnejší pouvoir na to, aby riadil vládu. Lebo prezidentka bola zvolená na to, aby prezidentovala. Sice nadpolovičnou väčšinou zúčastnených voličov, čo je silný mandát, ale zároveň... A je to priamy mandát. Áno, ale zároveň ju nikto nezvolil na to, aby riadila krajinu. Uh-huh. Inak toto ľudia dosť nevedia. Toto je, že funkcia prezidenta je reprezentovať dnu aj navonok, byť pán alebo pani Slovensko. Ale budem ti oponovať. Taká ten duch štátu. Taká Alžbeta druhá Slovenska. Poďme ďalej. Posuňme sa. Nie, počkaj. Jaká Zuzana prvá? Teraz čo? Že je to taký ten symbol, ten prezident. Však je to symbol, ale áno. Ja ti viem úplne... Není dedičný, aby sme to museli číslovať. Ježiši, samo! Čak mala si čas rozprávať predtým, áno. A jak to dopadlo. No, Ale potom máš voľby, voľby do parlamentu, ergo potom do vlády. Bože, a to je podľa mňa, to je iný púvua, to je iné poverenie. A toto poverenie treba rešpektovať. Vieš, že prečo prezidentka v jeden moment si má povedať, že vy to robíte na hovno, ja urobím lepšiu vládu. Lebo ona má dozerať na funkčnosť ústavných orgánov a inštitúcií. No však ale nejako fungovali. A ja sa cítim ako moderátor politickej diskusie. Ale na to si príliš malo aktívny. Však... A videla si Kovačiča? Zle jazyky by povedali, že si taký makara televízie. Veľmi pekne povedané, ale jasné, však ako pani prezidentka Čaputová, ona šla do toho, aby proste bola tvárou tej krajiny, nie aby bola riaditeľkou škôlky. Akože zas podľa mňa niekde je zmluva, že čo má v popise práce a toto tam podľa mňa nie je. Že... Nie, len akože keď sme všetci videli, že sa to rozpadá, tak ako bolo by, mali by sme tie voľby minimálne skôr. Keby pristúpila k tomu kroku, tak ako... No ale keď bol konsenzus, bol v Národnej rade konsenzus aj v opozícii, že podporíme takúto vládu do septembra? Nebol. Ale prešla. Prešla, ale koaličnými hlasmi bývalej koalície. Ale nikto sa, ani Fico a ani Hlas sa nejak extra neeklovali, lebo sa im zišiel ten čas na to, aby si robili kampaň. Presne. Čiže tam vlastne ale tam je 150 spolupáchateľov ďaleko vidnejších. Ale ja nehovorím, že nie. Len možno prezidentka mohla byť aj ráznejšie. Ale všelikto mohol všeličo. Mohla ukázať aj prsia v televízii, neurobila. Mne je to ľúto. Bože, samo. Ale vieš, no to je taký argument, mohla. No, tak mohla, ale ja robím jej robotu, nerobím. No, tak čo ja viem. A ja som teraz, akože osobne, a to je čisto môj názor, ja som za to, že aby prešli tie predčasné voľby ešte čo najskôr. To sa nedá. Ja viem, kiež by. Čisto z PR dôvodov, lebo ono to znie veľmi dobre, že čo sa deje na Slovensku? No, že padla padnutá vláda a budeme mať predčasné voľby. Ja si myslím, že ako to je krásny slogan, je to lepší ako Good Idea Slovakia. To je skôr, že what the fuck Slovakia.
No, lebo už by sme, keby napríklad prezidentka povedala, že chlapci, no nie, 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 lebo ja som vám dala poverenie, lebo tam bola aj táto podmienka, že ona povedala, že dáva Eduardovi Hegerovi dočasné poverenie na to, aby krajinu priviedol do predčasných volieb v prvej polovici pol roka. Roku 2023, aby som bola konkrétna. Okay. Zmetený? Áno, trošku som zmetený. No, že tam akože ona trvala na tom najprv, že tie voľby musia byť v podstate do letných prázdnin. Že to musí byť v tom prvom polroku toho roku 2023. September už je druhý polrok. Ona potom akože ustúpila na margo toho konzenzu, pritom z tej Národnej rady, ale sa ozývali tie hlasy, že ak by vymenovala tú úradnickú vládu, tak tie voľby budú proste, že ASAP. No úradnická vláda, áno, to je jej úloha. To je mandát úradnícke vlády. Kúriť svieteť, kým prídu čo najskôr voľby. No. Na druhej strane. A mohli sme si ušetriť celé toto extempore. Lebo už by sme boli voľby teraz v tomto týždni. Nechceme mať úradnícku vládu trochu dlhšie, ale... Že... Ale ono by to bolo krásne, ale keď jej nedá ten parlament podporu, tak sme vlastne nič nevyriešili. A mňa na tom hrozne baví, ako Pellegrini hovorí, že ju teda bude rešpektovať, ale nedá jej dôveru. Robert Fico, ktorý mesiace tu vykrikoval po pani prezidentke, aby niečo, teda po prezidentke Zuzane Čaputovej, aby niečo urobila. Ona to urobí a on teraz ako hovorí o chaose, veď pustíme si jej to do kľúčke. No však ako, hej, Robert Fico tvrdí veci. To je, no, to je ale veľký Robert problém. Fico povie, že nech, sú voľby, nech sú voľby už, že podporí tú úradnickú vládu jedine vtedy, keď voľby budú už v lete. A to však on študoval ústavné právo. On musí vedieť, že 110 dobre, dní a ty si študoval teatr na divadelnej fakulte VŠMU. To som neštudoval napríklad. Ale určite áno. No nie, ale to som neštudoval a o mňa tu nie je reč. A jak môže pýtať voľby v lete, keď normálne, vlastne, že to nevychádza? To bol hudák. Prepač. To je hudák. Prepač. A študoval... Nie, zmiatla ma Maková pležina. Neštudoval vedu. Budem to brať ako kompliment, ano, že si ma niekto pomýlil s Tomášom hudákom. Ty si splietla Makovú plešinu s hudákovou a preto ja som študoval divadelnú vedu, ktorú hudák neštudoval. On mal dramaturgiu, režiu. Ale som sa opravila hneď, že divadelnú fakultu. Nepočúvaš ma. Nepočúvaš ma sama a potom nechápeš proste. Ja som tu ten, čo nechápe. Dobre. Pokračuj. Každopádne aj tento podcast by mohol mať úradnícku vládu. Ja len dávam... Že... Staneš sa aj úradníckým moderátorom tejto relácie? Veľmi rád. Veľmi rád. Ideš budem kúriť a svietiť. Naozaj, nič iné nebudem robiť. Tak, ale máš radiátoru tým podobom. Však, ale sme začínali s tým, že je horúca novinka. Mm-hmm. Sme zistili, že priemerne skôr teplý. Vlážny? No... Tak. Spriemerne, sme to spriemerovali. Áno. Ja som v poriadku. A krásne si to spriemeroval, musím povedať. Teraz sa zaliečeš, lebo nechceš ísť do opozície. A ja som veľmi rada v opozícii voči čomukoľvek, kedykoľvek, akokoľvek. Hej. Aj sama k sebe, keď je to nevyhnutné. Tak keď nikto není na porúdzi. Tak si daj billboardy, ako držíš takto babičky za líčka. Spájame ľudí. Edo spája ľudí, alebo tak? Tam nie, nie, Edo. Nie, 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 demokrati spájajú ľudí. Počkajte. Neviem, ja som videl ten billboard asi dvakrát a teraz neviem, pravdu povediac. Ale viem, že je tam, že nie Eduard, ale Edo Heger, uh-huh, lebo... Bližšie k ľuďom. Smerom k ľuďom. Áno. No. To už akože fakt tam mohol rovno dodať to jedno písmeno, dať si šedivú parochňu a že dedo Heger. Počkajte. Musíme pustiť jednu dokrutku. Ja poprosím, totižto Eduard Heger mal v tomto strašne smutnom preňho a uplynulom týždni mal narodeniny. Oh, okay. A ja by som poprosila, aby sme si ukázali to video, ktoré on vlastne zverejnil na svojom profile na sociálnej sieti, no, lebo je to vysoká konkurencia Ševčovičovým rezňom. No poďme, toto vyzerá super. Môj manžel má dnes veľa práce, tak ako každý deň, tak som sa rozhodla, že ho v jeho narodeninový deň prekvapím u kaderníka. Edko, máte radšej na torte čokoládovú alebo vanilkovú polevu? Fúha. Medzi tými dvomi, keď si mám vybrať, tak čokoládu. Všetko najlepšie. Moje láska, no čo? To dobre trafila čokoládou. Čokoládou, že? Ja ťa poznám, ne?
No. Mám mnoho otázok, ale... takto, a málo odpovedí. Áno. Asi takto nejako sa oslavuje presne, keď si pod hranicou zvoliteľnosti. Že nemáte kto prísť na oslavu, tak ti manžel to zoberie. Ale nie, že keď je tvoj najlepší kamarát, tvoj kaderník, tak proste... Ale aj toto, keď býva žena zúfalá a zároveň bezmocná, tak ide zmeniť aspoň svoj účes, aby sa niečo zmenilo. Nie, nebýva to tak? Však ty meníš účes každú chvíľu. Ale to nie je od zúfalstva. To je preto, lebo nie som nudná. Áno, a to je pravda. Áno, hovor si to ďalej. Ale nie. Ty si ešte k tomu niečo mal? Nie, ja nemením účes. Ale to nie, že by si nechcel, ale chýbajú ti možnosti. Čo by, však to na centimetr vyrastiaš a potom si tu vieš robiť nejaké veci. Ja som si priznal, že som nudný práve. Že... Ty vieš čo, to sa dá urobiť aj číro, len nejde takto, ale takto. To je takéto mnížské číro. Áno, áno. To také, ale, keď neviem, ktorý rád to mal, ale... Ale keby si to krásne našvecholil, vieš, takto našu choru, tak by si mohol byť ako taký Julius Cezar. Si narastieš vlastný Vavrinový venec. Napríklad. Čo, akože, aby som to prepojil s tým, čo sme uvideli. Akože, ja som normálne, keď si spomenul to číro, tak som si predstavil Eda Hegera s čírom. Áno. Pred tými kamerami, ako on sa tam postaví a že pozrite sa, ja viem, že som spravil nejaké chyby, ale to je rock and roll. Myslím si, že nič vtipnejšie by sme nezažili v tejto krajine. No, nemá, že je rock and roll. Pop and soul maximálne. Ale si vieš predstaviť, že jak somrovali na Poštovej pankači, že či nemáš nejaké drobné, alebo čo, keby tam somroval Heger s hentými očami, to ja mu dám nejaké percentá. Že normálne celú krabičku cigaret mu dám, že prosím ťa, ty to naozaj potrebuješ. No, inak ešte v tom jeho prejave mňa tak veľmi zaujalo to, že on sa vyjadril, že je to kríza chaosu. A tak to... No. Už ani ten chaos nie je, čo býval. Chytáme za slovíčka, že... No, lebo prvýkrát by sa nám to stalo, že? Kríza chaosu. Určite, tak ten chaos, s ktorým vládli, sa ocitol v kríze. To dáva zmysel. No, nie? Dobre. No dobre. To nebola vláda poriadku, bola vláda chaosu. No a, no, no. A reálne, zrazu, keď vláda stojí na Káčerovi, tak to jednoducho nemôže to vydržať. No ešte predstavte si, že by to bol Pelikán. Na miesto Káčera. No je to proste vláda po nás verste, lebo začal to Vlčan. A človek hej, človeku Vlčan Vlčanom. Zvlčil. Ešte tam máme nejaké zvery? Okrem teda Natálie Milanovej, ktorá je taký svišť v hibernácii už tretí rok. Blch. Blch. Premyslom, že to je... Jedno slovo. A takto nás dostane do úzkých. Ešte jeden teda plemenný bík, ktorý... Otec národa. Onedlho, no. No keď všetci emigrujeme, tak on naozaj... To je akože Boris Kolár, ak si môžem dovoliť jeden taký sociologický vtip, on surfuje na demografickej krivke. Ten je veľmi pekný. Mm-hmm. A zároveň socio... No, za toto sem chodím... Chcel som povedať, že za toto ma platia, potom som si uvedomil. Na tento vtip si sa tešil celý čas. Čo by vás ale mohlo prinútiť takým jemným ihravým spôsobom na také, že by ste tak akože vzali možno Eda Hegera trošku na milosť, je jeho výrok, keď prichádzal do paláca s tým, že teda ide odovzdávať svoje poverenie a vtedy sa neubránil humoru, čiže... Na humoru. Čo povedal? Bolo to... No, veď pustíme si to. Jaj? Eduard Heger vracia poverenie. Pani prezidentky, riešim zbavenie poverenia. Nemusíte sa obávať, nebudem ho nikomu zubrať. Vieš, callback? Yeah, yeah.
okej, okej. Hej, neubránil sa humoru. A zároveň je to callback k premiérovi Ficovi, ktorý ja nikam neodchádzal. Tak nebojte sa, ja odchádzam. Toto povedal on, to je veľmi dobré. Ano, to ano. Levá. Dobre. Dobre, dobre. Keď si povedal, že neubránil sa humoru, ja som bol v tom, že proste ho niekto vtipný, akože fyzicky napadol a... Nie, o tom ste tu vychladli dneska. Hej, že mu proste tú tortu vrazil do tváre. Ale tak nájdime Hegerovi nejaké nové pôsobisko. Ja si myslím, že je škoda, že bol premiérom, lebo on je materiál skôr na, povedzme, predsedu parlamentu. Že to je taká funkcia jeho naturelu bližšia. Inak ale... Lebo on dobre vychádza s ľuďmi, nie. Však na neho nikto nekýdá v zmysle, že by to bol zlý človek, len že proste nestačí na tú funkciu. No, nerozhodný. A to zase je taká vec, čo predseda parlamentu nemusí byť úplne rozhodný. A podľa mňa Kolára tam je škoda. Borisa? Áno. Prečo? On by bol taký dobrý vexlák napríklad. Napríklad. Má ešte čo vexlovať? Mal by ešte čo vexlovať? Forinty. Má nájomné byty. Má ich. A znamená to, že či ich má alebo nemá, má čo s tým, že či ich bude alebo nebude vexlovať. Však ani tie marky nemal a vexloval. No, tak mal jednu hore, druhú dole medzi tým noviny. To vyzerá, ako keby si to zažil, Samko. Videl som vo filme. Bonnie a Clyde? No. No, ale ja by som povedala, že prejdeme ešte teda k ďalšej ukážke. Nech sme teda nejakým spôsobom na tepe doby. Čo? To sa tak hovorí? Nemuselo by sa, ale... Doznievajúce no, EKG tejto vlády. Na slabnúcom tepe tejto vlády. No, veď presne takto, ale ja by som povedala, že poďme teda... k tomu, ako v podstate zložil Eduard Heger tú funkciu. Čiže dostaneme sa vlastne ako keby k našej lištičke, že Edo to vzdal. Lištička, kmotrička. Lištička. Pusti nám videjko. Lištička, kmotrička do rezie. Edo to vzdal. Pretože však vy ste sa ma každý mesiac pýtali, ako dlho ešte vydrží naša vláda. Ministri sa v rozlúčke nevyhli ani Rímom. Odpor aj politikov, ale aj oligarchov bol väčší, než boli sily tejto skupiny. Tak to už posúdia dejiny. A odchádzam... Pokojný, ale najmä pokojný. Koniec Hegerovho premiérovania sa stal zároveň koncom partnerstva s Igorom Matovičom. Matovič nie je môj spojenec. Igor Matovič sa jasne vyfarbil, ukázal, čo je v ňom. Úradnícka vláda ešte nie je ani vymenovaná a nie je ani známy jej oficiálny menoslov, avšak už teraz je zrejmé, že u niektorých politikov nebude mať na ružiach ustlané. My máme od dnešného dňa novú predsedničku vlády. Pošlime celú Čaputovú aj s úradníckou vládou, s jej vojnou do čerta. No a máte to, chlapci. Ale ja ho, jeho som nechcel vidieť. Bože dobrý. Ale to sa ťa nikto nepýtal. Striaslo ma. No. V prvom rade, dobre som videl sovietske vlajky. Isté, že? To je trestné. Nie? A povedal to niekto napríklad takému generálnemu prokurátorovi? Jaký má e-mail 363@gps.sk? To je heslo. 363 forever. GPSR 363. Navždy 363. Ja, ale generálny prokurátor je na bicykli niekde, predpokladám. Ale nie na dovolenke teraz aktuálne. A na bicykli určite tiež. Na Malte je. Ale nie, takže mi je ako hádzal, ale normálne, zase mi, že na Malte. No. No, každopádne, bol to odchod hodný tejto vlády, podľa mňa. Že také, v angličtine je na to výraz, že with a whimper, not with a bang. Čiže tak akože veľmi potichu s takým malým takým zakňučaním, by som povedal. Že v podstate nečakal som nejaké grandiózne gesta. No pozor.
ale ja mám jedno grandiózne gesto v Katalóne. Mňa hrozne baví, ako tí politici hovoria, že my ideme vyhrať voľby. Eduard Heger hovoril o demokratoch, keď vznikali, že to je strana na dlhé obdobie, že oni chcú byť To má pravdu, že to je strana na dlhé obdobie, lebo vedel, že po týchto voľbách sa do parlamentu nedostane. No, ale počkaj, ale pritom akože keď teda už teda prezidentka sa vyjadrila, že dobre, končíme, přátelé. Tuto Boris, ty na 14, Edo, ty na 15 a Utrum, Šmitec. S tým, že on jej teda ponúkol varianty, ktoré boli, ako, povedzme to tak, ako to je, boli absurdné. Že buď teda ona si dá do tej vlády na tie posty chýbajúcich ministrov nejakých svojich nominantov, čo ja nie som ústavný právnik, ale mi toto príde aj ústavne, akože veľmi zvláštne. Alebo teda, že on by odišiel a ona ešte nech tam teda akože dosadí na to vedenie tej vlády, do čela tej vlády niekoho proste iného. Čo tiež akože už je, že no však, že to nie je ako počítačová hra, že tam máš 5 životov, proste to vedenie krajiny. Hoci, Edo si možno myslí, Eduard Heger si možno myslí, že je taký kocúr, vieš. Lebo keby mal Číro, by to možno aj prešlo, podľa mňa. Akože ale takto bez šance. Takto. Ale potom mne to príde, akože keď vieš, že si to že kolosálne dodrbal, ale nechceš byť úplne za idiota, tak ponúkneš hoci aj úplnú sprostosť. Vieš, že ale to, rozbiješ babke vázu a že zlepím ti to moduritom. Čo akože nesplní ani funkciu, ani nič. Ale ponúkneš. Ja sa bojím opýtať, čo je modurit. Modurit je niečo ako plastelina, ale keď to vyvaríš vo vode, tak to stvrdne. Aha, dobre. To som, nemám skúsenosti. Nemám my sme s tým robili na výtvarnej výchove ešte v dobách, keď školstvo fungovalo. Tak trošku. Ty máš koľko rokov? 32. To by som, akože ja ešte, by si teda som o teba staršia pomerne, tak by som takže mohla pamätať. Ale nie, modurit mám pocit, neviem. Možno sú to nejaké vytesnené spomienky. Možno. Lebo zasa to školstvo trošku fungovalo, ale to neznamená, že fungovalo veľmi. Hábim pýtať, že ty si do jakej školy chodila? Do nejakej Montessori, kde ste si museli normálne, že z hliny, alebo vieš čo, nie, som chodila na základku do jazykovej triedy. Aha. My sme mali rozšírené výuku. A modurit nikto nevedel, jak sa povie ja po anglicky, takže vám to nedávali. Ale ja som chodila aj na výtvarnú, na Zušku a tak, akože dlho. No ja si pamätám, s moduritom je krásne chvíle. Možno, že som nevedela, že to je modurit, vieš, to je akože dosť možné, že toto názor. Ale s pastelinou ste sa hrali, nie? Určite áno. No. Určite, tak to je podobné, len iné. Ale ja som skôr predstavila, že je ekvivalent, že ako keby si tú rozbitú vázu išiel lepiť akože lepidlom na protézy. Vieš? Áno, že, ale ponúkneš proste nepriateľnú možnosť, ale ponúkneš. Není to, že no, tá sme na Rafáli. Vieš, tak, presne, aspoň sa tvári, že ti na tom záleží. No, konštruktívne volá. Čiže aj tomu Hegerovi je asi jasné, no, že ale prekvapivé teda je, že Eduard Heger následne teda už keď bolo jasné, že v priebehu toho týždňa on skončí na čele tej vlády, lebo teda respektíve odovzdá všetky svoje funkcionality, aj nefunkcionality, aj úrad vlastne akože prezidentskej vláde. Aj tú tortu. A to nie, to už podľa mňa spápal. To už zlízal polevu. No, nebolo ťažké, nebola veľká. Bože, nejdem toto komentovať. A teda, ale hovoril o uľave. Ja som nepovedal nič obscenné. Ale ja mám bujnú fantáziu. Ale to je tvoj problém. Ja viem. Vlhne vo Florencii, no. Blkáče. Tam Petral mazové žľazy. Čiže poprosila by som pustiť si slova o Hegerovej úľave. To uľava, pretože však vy ste sa ma každý mesiac pýtali, ako dlho ešte vydrží naša vláda. Ministri sa v rozlúčke nevyhli ani Rímom. Odpor aj politikov, ale aj oligarchov bol väčší, než boli sily tejto skupiny. Tak to už posúdia dejiny. A odchádzam pokojný, ale najmä pokojný. Koniec Hegerovho premiérovania sa stal zároveň koncom partnerstva s Igorom Matovičom. Matovič nie je môj spojenec. Igor Matovič sa jasne vyfarbil, ukázal, čo je v ňom.
Úradnícka vláda ešte nie je ani vymenovaná a nie je ani známy jej oficiálny menoslov, avšak už teraz je zrejmé, že u niektorých politikov nebude mať na ružiach ustlané. My máme od dnešného dňa novú predsedničku vlády. Pošlime celú Čaputovú aj s úradníckou vládou, s jej vojnou do čerta. Ďakujem. No, ďakujeme, to nebola tá ukážka, ktorú sme chceli, lebo toto bola úplne iná ukážka. No, nie, čiže to bola tá istá, čo predtým. No, ale iná, ako sme chceli. O tom neišlo, že je to iná ukážka, ako sme chceli, ale teda čiže nebola zlá, zase vážme si toho, čo máme. Trošku na konci sa pokazilo, tak Tá harmonika, no, to už nemuselo byť. Prepečte, tak ja na budúce sa poznažím to nejako lepšie vystrieť. Myšľam, že keď tam hral typek na harmonike, mal pred sebou takú tú, vieš, jak pouličný muzikant, nejaký klobúčik. Áno, a ľudia mu tam hádzali ruble. No? Možno aj forinty. Kopeky. Alebo forinty, no. Forinty majú ešte nejakú hodnotu. Alebo kosáky a kladivá. Ale teda, aby sme sa dostali k pointe, tak v podstate sa Eduard Heger zásadne vymedzil aj voči Igorovi Matovičovi, ktorý sa teda podľa neho vyfarbil a ukázal, čo v ňom skutočne je. A ja sa teda pýtam, že to až teraz? Tak až teraz to mohol povedať. Hej, doby je konečne slobodný, takže takže Edo Heger s takouto ponožkou, podľa mňa mu dala Zuzana Čaputová, keď podpísala tú žiadosť, tak mu tam vsunula len ponožku. Takže Edo Heger je konečne slobodný, takže už môže mať vlastný názor a zisťuje, že je to povolené. Takže podľa mňa ako tak opatrne začína od najviac takých zjavných vecí, ako to, že Igor Matovič je vyfarbený. Doslova. Hej, on je opak antistresovej omaľovanky v podstate v tomto momente. Takže stresová ogrciavanka? To si povedal veľmi presne. Takže začína od toho a možno postupne, možno do volieb stihne povedať aj niečo, čo som ešte si nemyslel predtým. Tak neviem, ja mu držím palce v tomto. No, nakoľko sa bojím si vypýtať ďalšiu ukážku, tak to možno skúsim ja nejakým spôsobom zrekapitulovať, samoprosne skús to vydržať. Pozitívne na tom, že vláda končí, je to, že vláda končí. Je, aj, ale neprosila si Maka, aby ťa nechal dokončiť. Ja to v tvojom mene. Som rada, že sa takto akože držíte pod stolom za končatiny. No, ale teda pointa tým, že vláda končí, tak ministri sa vracajú do parlamentu. Čo teda bude možno prekvapenie, lebo demokrati nemajú klub, ani neformálny, ako to spomenul pán Šeliga. Tiež by som od neho ako právnika ako požadovala exaktnejšie výrazy a možno lepšiu znalosť, lebo pokiaľ ti Národná rada klub neodklepne, keďže si neprešiel voľbami, tak ty nemáš klub. A to ani nemyslel tým pod lampou? Neviem, to sa treba ale je to kúsok od tej Národnej rady. To je pravda. A ešte by sa aj prešli. Ešte aj zdravotná prechádzka, keď by išli na klub. Aj tam evidentne je teda nejaká miestnostka, ktorú by mohli takto akože používať ako svoju klubovňu. Tlačovky tiež by sa tam dali robiť. Škoda, že tí demokrati zakotvili na tej Miletičovej, no. Na Miletičovej? Áno, nemajú centrálne. Takže tam majú stánok, alebo nie, nie, normálne však, majú teraz hlavnené ceny 3,6% dolu, tuším, alebo tak. 3,6% a stále klesajú. No. Nie. Ale budete možno prekvapení, pretože v podstate k demokratom sa v parlamente bude hlásiť až 17 poslancov. Mhm. Lebo vracia sa tam Jaronať, čo je veľmi pozitívne, lebo ten vystrieda Ďurďa Dimešiho, ktorý sa teda poberie z Národnej rady, kade ľahšie ako náhradník. Zo Sme rodina tam bude Eva Hudecová a Jozef Hlinka. Ježiš, krásne, Hlinka. Si to pamätáš. Snažím sa.
Snažím sa, je to moja práca čiastočne minimálne. A teda pôjde aj Jan Budaj pôjde späť. Čiže počkaj, z 25 poslancov, nie 25, koľko poslancov malo Olano? Cez 40. Cez 40, kriste, pane. To je, no, tak to ako 25%. Takže toľko nemalo ani osobnosti. A čiže 17 z nich bude u demokratov. Nie, úplne nie všetci, čo odišli v tej platforme Jana Budaja, nie všetci sú automaticky členmi demokratov. Ono sa aj teraz, lebo Šudík sa vrátil do Olano, lebo zistil, že to je jediná protikorupčná vláda, lebo však... jediná protikorupčná strana, prepačte, opravujem sa. No, samozrejme. Demokrati ho sklamali. Ale on demokratov nikdy nebol. A, to je to. A napriek nikde. Tomu ho sklamali. Ja viem, ako nikde. On premyšľal nad pirátmi. To je práve to, že sa tak nejako hovorí o tom, že ako keby on bol v demokratoch, ale on nikdy v demokratoch nebol. Ja už nerozumiem ničomu. Kde bol? To čo si myslel? To si sám, to je v poriadku. To je taká realia. Aha, dobre. A ja neviem, čo je Šudík, neviem, prečo ma to zaujíma. Poďme ďalej. No a on sa teda vrátil, lebo však Samuel Vlčan nebol celý čas človekom Igora Matoviča, čiže podľa mňa skôr sa bude. Ale to teda je iba môj dojem, že za rozhodnutím pána Šudíka sa skrýva nejaké pekné zvoliteľné miesto. No jasné, teraz sa hrajú všetci o číselka na kandidátke. To ano. Je úplne nechcem, jasné. Ale... Nemôžu by sa radšej hrať o guličky? To sa snažili v tom zákone o rodných číslach, tak veľmi nepriamo. Ktorý inak to ešte, to za dva týždne sa k tomu dostaneme. No však hej, nechcem sa k tomu dostávať, ale ja by som len chcel jednu vec povedať. Možno jednu? A máš prístor, hovor. V narážke na to, čo hovoril, alebo teda viac kričal Robert Fico v tej dokrutke, že on tak ako vystupoval proti tej úradníckej vláde a ja si myslím, že úradnícka vláda je veľká šanca pre Slovensko, pretože keď si pozrieme celú históriu samostatného Slovenska od 93. prevažne tu boli ľudia, ktorí chceli vládnuť. Ako to dopadlo? Čo keby sme skúsili ľudí, ktorí tam nechcú byť? Ja si myslím, že za pokus to stojí. Rád by som ťa upozornil, že Matovič nikdy nechcel byť vo vláde. Matovič bol úprimne vydesený, nikdy že bude musieť zostavovať vládu ako premiér a hrozne, ale hrozne sa teší naspäť do opozície. Toľko by som ti dal ako protiargument. Mňa skôr zaujalo to, že, jak si hovoril, že v histórii Slovenska my sme zatiaľ mali vždy vlády zložené z ľudí, ktorých volili občania. Áno. Teraz uvidíme, že či to niekto náhodou nevie urobiť lepšie ako občania. A ja som 100% presvedčený o tom, že hej. Áno. Ide o to, že proste demokratické voľby, akože zvoliť si niekoho, kto bude reprezentovať proste názory spoločnosti, je veľmi dôležitá vec. Je to veľmi názory alebo sympatie? To je, hej. Názory a alebo sympatie. Spoločnosť je veľmi náročná úloha, to proste nemôže hlasovať len tak, kde kto. Proste treba to držať v nejakých rozumných mantinoloch. Takže ja som fanúšikom úradníckej vlády, plus sú to slovenskí úradníci. Ja sa divím ináč médiám, že toľko píšu o tom, že kedy budú voľby. Keby to proste, sme sa dohodli, že moratórium o voľbách začína proste, že je stále, áno. Tak by voliť chodili iba ľudia, čo sa o to naozaj zaujímajú. Tiež si myslím. A myslím si, že potom by to inak vyzeralo, tie výsledky. Aj by sa ušetrilo na papieroch, čo chodia do schránok. Proste, tam, lebo áno. Ale veď o toto sa snažil Andrej Danko predložiť moratórium pomerne zásadne. No, to není úplne fér. Ani... Akože mal začať od seba, ale... tak. Že mal si stanoviť svoje moratórium. Mal ísť príkladom, ale tak bohužiaľ, no... Ale ja som ešte to chcel, že vlastne úradnícka vláda, že to budú slovenskí úradníci. A ja si myslím, že slovenskí úradníci sú v tomto úplne úžasní na vedenie štátu, pretože reálne kto iný ako slovenský úradník ti jasne povie, že máš ísť inam. A niečo chceš, tak preto musíš niečo urobiť. A máš si to hlavne ty naštudovať. Tam není nad, máš vedieť. Toto možno je zlomový moment pre demokraciu na Slovensku, ani o tom nevieme. To ma inak privádza k otázke, lebo zatiaľ si sme istí v podstate dvoma menami. Tým najhlavnejším aktuálne je teda viceguvernér Národnej banky Slovenska Ľudovít Ódor. A moja otázka je, že či Ódor bude preklep, novým Ódorom. To je preklep, to mal Ódorom. Byť Bodor. Ale nie. To sa ti pán Ódor nepodakuje za tento prímer.
Vôbec. Nie. Ale že či bude teda tým novým odorom? Ešte raz? Že či bude odor novým odorom? V rámci slovenskej vlády a nastavenia krajiny a pocitoch občanov a tak, vieš, či bude takým tým. Ja sa skôr obávam, že... Bože, snažila som sa o vtip, dobre, nevyšlo mi to samo neanalizujú. Ja rozmýšľam, ako ho teda uchopiť tak, aby to nebola hamba, ale môžem to aj mlčať, nevále. Ja mám popkultúrnu referenciu, že ja si skôr myslím, že on bude taký Hodor. A to je vlastne aj jeho ústavná úloha. Áno. No. Proste Hodor. No. Už teraz niekto žhaví memečka. Na to. Už podľa mňa to aj niekto aj vyrobil predtým. Vieš, nevidela som to zatiaľ, ešte som sa zatiaľ na to pozerala predtým to. A ideme dneska von, takže sme vysoko aktuálni. Myslím, že pokiaľ pán Odor sa tak dôkladnejšie pozrie na štátny rozpočet a urobi tam to, čo sa s ním ešte urobiť dá, tak to bude to najkrajšie, čo nám môže urobiť. Okrem toho teda, že na chvíľu bude asi politická scéna menej šialená. Len si tak, to je zbožné prianie. Stále máme parlament. Ja rozumiem, a tak vláda. A ďalšia vec je, že je uhorková sezóna pomaličky, onedlho. Nie, ale že na Slovensku roky nebola uhorka časy. Tak, bolo tomu, menej správ v newsfiltri. Hej, no. Áno, tak nejak. Ale teraz bude kampaň v lete, čo bude krásne podľa mňa, lebo kúpaliska, langoše. Nie, ak niekomu niečo želám, tak proste tým bandám ľudí v oblekoch, ktorí sa tvária veľmi dôležito, nech sa potia. Nech majú trópy. Akože, ak chcú vládnuť, nech si to odtrpia. Normálne úpali všetko, spálenia, proste všetko, nech ich poštípu sršne, všetko, čo patrí k letu. Nech si to zažijú. Dobre, nakoľko sme si naposledy vymysleli takú fungl novú rubriku politická sieň hanby, tak kto si podľa vás zaslúži byť v sieni hanby za tie posledné dva týždne? Viem, že konkurencia je vysoká. Hovna za závesom? Ja tu dám normálne, že nádobku, do ktorej vždy pri tomto slovnom spojení vy budete hádzať eurko. Naozaj. Naozaj, ja nežartujem. Dobre. Áno, my máme prax, chodívame na kaviár, tam je to bežné. Áno, áno, áno. My vieme, že to sú drahé vtipy. A aj tak musia von. No. To si veľmi dobre popísal, tak dvojznačne. To sa mi páči. Tak, každopádne... Politická sieň hanby. Ty máš svojho? Teraz čo, za posledné dva týždne? Za posledné dva týždne, že dajme si to takto, nech vždy tak akože vybereme toho najvýraznejšieho reprezentanta za ten dvojtýždenný časový úsek. Minule sme to brali tak globálne v rámci zahraničnej politiky, kto to vyhral, teda Fico. Myslím, ja si myslím, že do siene hanby aktuálne, ako, je to za jednu chybu v podstate. Takže viem, že som trošku prísny, ale podľa mňa tam by mal ísť kaderník Eda Hegera. Čiže mu nespravil Čiro. Keby mu spravil Čiro, podľa mňa táto vláda vydrží. A možno sa aj demokrati dostanú do parlamentu. Ja som o tom presvedčený. Samo? Ja si neviem vybrať. Ja ani neviem, kde začať. Mne osobne je na scéne najodpornejší asi Fico. Ale to nemá, on je konzistentný, on zvolil si kolaj, po ktorej teraz ide smerom na východ, po nej ide konzistentne za tónou harmoniky a mávania sovietských vlajok, čiže to nie je nič, internacionáli kráča k novým zajtrajškom. Čím by akože si vyslúžil za dva týždne terajšie nástup do siene hanby. Myslím si ale, že by ju mal čisto principiálne dostať Heger, lebo teda keďže jeho vláda končí so vzdychaním a nie s krikom, je to proste tento finish taký rozpačitý, vajatavý, polotrapný, upotený, to je myslím, že nech to má teraz on. Niekde za tým je veľmi dobrá sexuálna referencia, že bolo to také predčasné a trošku smutné, trošku trápne. Tak to sa nekončí.
A bude to mať výsledky, ktoré si nikto neprijal. Áno. A tak skúsme ešte inú kategóriu, ktorá práve skrsla v mojej hlave, a to je politický zločin týždňa. Okej. Okay. Alebo dvoch. Je... Môže byť dvoch. Politický zločin dvoj týždňa. Politický zločin dvoj týždňa. Som ho zaskočila. To áno, sme naozaj, akože nečakali. Ja teraz... No ja si neviem normálne vybrať z toho. Ja tým, že ako ja nerád som proste osobný, lebo viem, že tí ľudia v podstate hrajú iba politickú hru a... A my sme obecenstvo. A my sme obecenstvo. Takže ja by som za politický zločin roka to dal tým ľuďom, ktorí tam dotiahli tie sovietske vlajky. Pretože tým akože škodia úplne všetkým, podľa mňa. Reálne, akože... Komu tím prospiejete? Co? No, proste... Prečo to tam muselo byť? Na čo to odkazuje? Že ako... Že konečne zasa budú fronty no, na veci? Toto je to, že ty sa chceš tešiť, že končí vláda chaosu, ale, ne, ale musíš sa báť, že príde veľmi zvláštny poriadok. Áno. Čiže to je asi najväčší zločin, že miesto toho, aby Fico roztvoril náruč a povedal všetkým občanom, že poďte ku mne, veď ja som síce kradol, ale bolo to všetko, bolo to všetko akože organizované. Síce kradol, ale plnil plán. Ale plnil plán. To tak poznám. Teraz on vlastne nás všetkých desí tým, že sa odvoláva na tieto doby a to je proste, že no go, že ani pohovi. Hej. A je to okrem toho úražka kohokoľvek akože ľavicovo zmyšľajúceho, pretože to, že si Fico uzurpoval celú tú nálepku, že a my sme ľavica, pričom oni no s ľavicou veľa spoločného nemajú, dajme tomu. Iba znárodňovali. Hej. To je taká polovičná ľavica. To je, Lumpen bez proletariátu. Krásne. To je, toto treba oceniť. Inak, ty si taký normálne, že ty robíš také tie, že claimy, vieš? Ty si na toto aby absolútne si, famózny. Aby si si mala z čoho vybrať potom do titulku. Veď toto. A teraz proste tí ľavičiari chudáci nemajú sa ku komu pritúliť. Len... K Melarovi sa môžu, aj viacero. Viacerí. Ten sa tak ľahko neminie, ten obvod. Ale aspoň k niečomu možno voňavému by sme sa chceli... Pravda. K Dubisku. Nie, to bol zlý chor. To bol zlý chor. Skúšali... K Lipe. Poďme sa prítuliť k Lipe. Veď je to náš národný symbol. Nie. Nájdime... Petr Lipa? Nie. Ja. No a? Slovenské národné divadlo má Lipu. Kedy ho postavili? Nie za Československa? Novú budovu nie. Nie, ale Lipa je slovenský. Je? Slovenský symbol. Ja teraz isté, normálne že... neviem. Ja som ale si myslel, že kosodrevina, ale... No kosodrevina to by dávalo zmysel, že... keď tam kúkam ziko, furt zhliadame. Vieš čo, ale podľa mňa ešte aj Líko Žrúd sa hovoril, že by mohol byť, lebo ten je všade. Nie, to je také, čo papa snúča. Alebo kalamitné drevo by mohlo byť kalamitné taký drevo, národný polom, symbol. Tatranský polom by bol. No, ale takže ale teda také, prichýlme vieš, sa tej Lípe. Že kopa kalamitného dvera, len dreva. A len tie koľaje proste z tej ťažkej techniky, ako to chodí odvádzať. To by bolo také... A betón. Áno, v Národnom parku. Napokon. No, obávam sa, že toto je z nášho politikára tohto týždňového, dvojtýždňového. Musím si zvyknúť na to, že to dvojtýždenník. Takže... Ďakujem vám za pozornosť. Milí diváci a diváčky, chcem zvať, že čitatelia a čitatelky, poslucháči a poslucháčky a v politikári roustovali aktuálne dianie, stand-up komik a výborný človek plný humor. Už je záver. Samo Trnka. Už to friško. Ďakujem. A stále podľa mňa horúca, podľa neho vlažná. Teplá. Stále ešte teplá novinka. Ako roštek Richarda Sulíka, výborný sociológ, stand-up komik. Matej Makovický.
Ja ti to len vraciam. A toto je Natália Jaburková. Áno, prepáč, ja som Natália Jaburková, redaktorka Novín Plus televízie Joj. A týmto sa s vami lúčim.